Úžasné to naše Slovensko, aj toto môžeš zažiť. Občas sa takto pohúpe. Aj takáto cesta je na Slovensku. A totálna fantázia. Aj takáto pláž sa nachádza na rieke Váh. Najdlhšia slovenská rieka názvom Váh sa vlieva v Komárne do Dunaja. Ráno sa zobudzame do takejto nádhernej prírody. Aj s takýmto jazierkom pekným, s lúčkou. Tu máme Milana! A takýto pekný bungalov. Nádhera, tu som spal ja. A tu kamarát. Totálna fantázia. Aj takéto počasie v Bratislave, hlavnom meste Slovenska. Prázdna Bratislava a my sa tu valíme na bicyklo. A tu kto bude? Smetiari. Smetiari rozbili fľašu. Aj toto sa deje v Bratislave. Totálna fantázia. Michalská brána. Včera tu bolo asi rušno.